Nemusím hovoriť, že tu je ďalšia časť, že? Nevadí. Pozri si, zober si nejaký popcorník, vodičku, kolu, usaď sa, pozri si popiče video. Čauko. Stará piča. Horšie, jak ja piča stará. 85 ročná. Fuj. No kokot. Pozri sa, G-Star, ty kokot! Som akurát odkopol, no do piče. Kamoško, zavri to, lebo normálne ešte tu jebnem na zem. Nie, toto. Ale lístok nápojov. Otvor, ne? Ty si taký jeblý. Ty si taký debilko. Jaj, do piči. Počkaj, Pepega, kokot. Kamoško, však tam sa vyšťal Thanos. A? Čo je ty piču? A jak sa volajú tie piče, čo one? Ty si barán, ja som štíra, my nemôžeme byť spolu. Jak sa volajú? Astrology? Čože? Počkaj, čo sa snažíš? Aj tak nevieš, kurva, čítať. Čítaj toto tu. Ko ide do 40. Dobre. Jau! Jebem ti, chlapci, sklotuje. No ty kokos, mne sa tak nechce ísť prvý do takýchto miest. Nurtin! Leto 99. Čo ti jebe? To je voda jebe! Čo sa tu mravci jebu byte? Haló, že to sme ešte ani neboli narodení. Toto je tá či to je vincovka? Nie, to je korytnica! Ježiš, to berem. No lebo však všetky sú porozbijané, to berieme. Aha, metlička. Dobre, do roboty. Kamoško, toto berem. Výborne, taštička. Chytíš mi toto? Svetlo. Toto. Však ale to máš onú taštičku, nie? Však, pozri sa. Pozri sa. Hop. Aha. Kde? Zebáky! Kamoška, išlo vajce na vandrovku. To som ja bojler. Čo? Prečo je tu také dojebané? Však to nie je tak... To je 20 rokov už. Aj keď to akože 20 rokov, aha, aký som dojebaný kokot. Idem si kvoknúť a zapištím jak kúra. Tu je ten výťah, predpokladám. Tuto čo? Toto bolo trestná miestnosť do piče? Tak si, to sú nové vegánske čipsy. Aďo. Dáš si čips? Vegánsky? Páči sa. Nemáš zač. Kliknúť? Zamkni nás, no. Si poď. Kamošku, však to ani nie. A jebem ja tvojho boha. Jebem ja tvojho boha. Som chcel byť kokot, vieš? Ty kokot, kamoško, diera. Oho. A toto boli mrazáky. Toto boli mrazáky. Kámoško. Vlastne my sme teraz že na prízemí. Tu ešte mrazák celý. Na ruky, Čo ti jebe, potravinárska fólia. Však toto je normálne ready. Však takto vyzerá normálne kuchyňa v slovenskom priemernom gastre. V kuchyni mravce, muchy. To je také, sú dvaja chlapi v kuchyni, no. Ne. No, hej.
Alex. Čo? Teda jedna kôl. Alex. Piče. Piče! Alex. No, naopak. Cvakni si naopak. Chceš to nejaký úrod? Čo ti jebe, ten sa už ale nevyrába, kamoško. Ten sa sami aj v CBAčke predával, že? Nyní v CBA Premium máslo Milk Pol 82%, 250 gramů za 38,90. Tu je čo? Kamoško, tuto teraz nejaký psychopat príde, zavrie ma. Why are you running? Why are you running? A som vybavený, aut, mŕtvý. LMky červené sú tu, no. Tu je to normálne. Čo? Aha, tu je to mokré. Když už jsem pořádně mokrá, tak se ještě projedu na banánu. Ale tu už není. Ty kokot, kamošmo. Cable management, jak ja mám za počítačom. Kokot. Čo ti jebe? Čo? Ty kokot, kamoško, tu je mede. Tu je mede. Je? No, kokot. Tu je, kamoško, teda tej mede. Jedná to jedne celý strop. Čo robíš, ty somár? Ma tu zabije. Poď jej povedať, lebo ju zabijem. Jebem ti. Vieš čo to, vieš, aké sú tam tu kable? Tu kabel? Však akurát sa tam tak schúlíš do klopka. Pitelhoven. To čo bola nejaká oslava, ty kokot? Ďakujem, prerobil som teraz. Som kúpil za 150 000. Mrdivý furt! Priebaný tupec. Prečo? Proste vodičky. Ty kokot, kamoško, dvihneš ju? Henta je celkom akože zachovaná. Henta. Tá, no. Tam, kde svietím. Kokot! Chápeš? 2001. To je halus. Chápeš? 12. To som mal že pol roka. Keď tento sirup akože mal som. Kamoško, zasekol riadne. Chyť. Ja som silák, jebe. Aj tak ja rozbijem, také oči ti urobím. Krk ti vykrútim na 3-krát, vieš ak. Zuby ti vylámem, kosti z tebe zdolámem.